No, a všetko me to jebali. Takže vítame vás na našom peršom podcaste. Samom perši by sme chceli poprosiť o odber na našom YouTube kanáli. Ľubo? Začíname čítať komentáre. A ideme po poradí. Chceš ti to povedať? Nie, ja počúvam. Ne? Zatiaľ. Už dobre. Áno. Vypočkal. No. Dobre. No. Takže perša otázka. Miroslav Gábor. Mám otázku na Ľuba. Širubač. A ty? Ja hej. Počkej, hej, rúbač. Hej, to rúbač, drevo rúbač. Jak to Ale je? on nevieš, aký zmysel. Drevo rúbač. Aha. Joj, drevo. rezať. Drevo. Ideme ďalej. Ivan Horvat. Ja sa chcem opýtať, ako dlho ste takí dobrí kamaráti. Pokopeme Kero. My trojo. My sa spolu znajú. Nie. My spolu trojo. Pokopeš sme Kero pol roka? Asi. Pol roka. Srdce. Asi Cca pol roka. Pol roka. Ale s tým, že však každý známe zvlášť ináči. S tobou sa znam dlhšie, jak s ním, ale spolu dokopy asi tak Pol roka. pol roka. Bohužiaľ, pol roka, ne? Bohužiaľ. Pol roka. Ika Kišova. Ja som sa chcela zeptat, ona píše česky, vole, na ten taneček, na ten tvůj taneček. Ale mám ho predvejsť teraz? Nie, Ja to nezvládam. asi jak to vzniklo? Vzniklo to tak, že Buď úprimný. vystriali sme na Robovej oslave a ten... Na Robovej, hej? No, akože Rob... Nie! Dobre, si to teraz tak pojebal, Nie. že už na žiadnu Boli slavu sme u nejdeš. kamaráta, u Ľuba na oslave. Už nič, Narodilo sa mu decko už veci nezavolám. a tam vystrajali, akože robili mešraniny a tento tu idiot to využil a urobil z toho také video, že tak to ostalo. Nemám sa ďalej ani buď sa mu vyjadriť. Dobre, ideme ďalej. Ideme ďalej. Ďalšia otázka. Lenúška Láďa Čonkovi. Na tebe. Ešte taký negatívny chlop. Nekomentujem dopredu. Láďa. Láďa nekomentuješ. Takže zbytočne mi čítaš. Zbytočne čítať. Dobre, díky za otázku. Bola dobrá. Ďalšia otázka. Štefan Králik. Prvá otázka pre všetkých. Kde ste sa vy traja spoznali? Robaj, ty môžeš dať sa to rezuš. No však práve rozumujem. Tak- Tomu porozumuje. Oni dvoje bývajú v jednej dedine. Ľubo predtým býval u tej dedine, co ja. Takže my sa známe s Ľubom už dlhšie roky. Oni sa spoznali... Kero sa spolu. Takový. Rok. No. Akože my sa znali každý, akože okreme. No a to nás spojilo, lebo takých troch idiotov malo za nájsť. Traja veteráni, nie? No. Traja veteráni. Druhá otázka od toho istého človeka. Na Roba. Na smetu. Co sa stalo s Dandiom z Remet? Dandy z Remet, to je Petr Slíško, ne? Myslím. Dandy z Remet sa ukotvil, má svoju rodzinu a co sa týka, je to môj bratranec. A proste žije svoj život. Všetko? Takže Nemám informáciu o ňom, akože znam, že žije dobre, dýcha. Takže ideme na ďalšiu otázku. Milan Kirvi. Mali ste už niekedy medzi sebou takú hádku, že ste si mysleli, že s videami končíte? Hej, teraz, jak sme išli natáčať ten podcast. Hej, presne. Lebo sme vyprovokovali to tí dvojo, idioti. Ale ináči... Ináč nie. Nedám, uražil von. Dobre. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka, takisto od Milana Kirveja. Otázka na rada. Keby si musel Ľuba a Jašťara oštrihať úplne na koleno, do hola až na kožu, ktorý z nich by viac plakal? Ľubo. Nechcel mi to čítať otázku ešte, že kto z nich sa o tie svoje vlasy bojí viac? Ľubo.
Jednoznačně. Poj, chorota. Ja ešte jedno. On mi tak nosí pokrývku, jak Bolek Polívka. No, ja mám 4 vlasy, nie jedno. Dobre. Ďalej. Ďalšia otázka. Mariana Sant. Dobre mi prečítal? Dobre. Kedy urobíte nejaký spoločný taneček? Ste skvelí, nemáte chybu. Díky. Najbližšie to bude na oslave, ktorá sa blíži. Kože spacíme chuj. Ty? Co No ideš na robiť? mojej oslave, ne? Co ideš Tam psa si- vydávať? Tam sebe rozdáme, traja. Tam sa to rozdáme a tam bude Však top taneček. bude krst, ne? Tak tam už budeme. Takže tam bude to najbližšie. A tam... Chceš povedať aj približne, kedy to bude? Asi ešte ne. Dobre. Dobre. Ešte. Ďalšia otázka. Ďalšiu? Môžeš. Môžeme na ďalšiu otázku. Martina Fialová. Otázka na rada. Strihaže ženy? Odpovedz. A čo sa akože šmeje? Hej, nám sa tomu nevenujeme. Lebo so ženami je problém, Za to lebo jeho žena še nikde neukazuje, preto je bol hlavu. chodá ženy na reklamácie. Za to mi ešte. Takže znám, ale nestriham. Dobre. Ideme, koniec. Dobre, všetko vyjadrošíše. Ďalšia otázka. Martin Holub. Otázka na tebe, Robu. Jašče, čo nejdeš davovať do televízora? S tým hlasom máš veľkú šancu. Podľa mňa by si bol skvelý dubler a hlavne v dabovaní rozprávok. S tým sa prikláňam aj ja. No, môžem Dobrá povedať otázka. otvorene. Chuj. Nie, že volaným, teraz to tá otázka bola, aj v správoch som mal, aj toto. Do televízora by mi ani nechcel ísť za to, že kvôli tomu, že to potrebuje tam aj, jak sa to povie, hej. Jak sa povie, že tam treba ísť a proste... Odvahu. Ja, odvaha. Ja by mi neklamal, ja by som otvorený. Proste nie, tam by som nešiel. Aha. A rozprávky dávať... Žena ho zjebala, že še neuvolil. No, huto, ty máš. Ja, ako rozprávky by mi dávali, ale nie tak, že verejne, hej, tam som, a more, TV, daj to, more, to nie. Len tak, ako, Sám pre sebe. tak, Pre svojich fanúšikov. Tak, Dobre. čom si še smiel prvý? Až nesmiel. Dobre, Ideme ďalej. karma. Otázka na vás dvoch. Miroslava Gunarova. Hrubová žena. Ahoj, tieto. Chcem sa spýtať, kedy už prestanete robiť videá na ľubo. A ja sa chcem opýtať, že kedy vy prestanete robiť videá. Ideš ty? Aj to sa nedá. To sa nedá, fakt. Akože vysvetlím to ja tak polopace. Aj na Roba sa dá urobiť video, hej? Ale nevznikne z toho... Nemá to taký účinok, jak na mne. Presne. Tak proste. Že? Videli ste ľudia to tie šaty, niečo mal, to tie kvitkované To bolo slnečnicové. prehnané. To bolo top. A to len fotka. Akože na Roba by tak nestali, nie? Ako, aj keby si mi to dal tam, hej, tak nebolo by také reakcie. ale to- Dobre. To je... Ideme odpovedať na otázku, nikda. Neviem. Ďalšia otázka. OK. Alexander Miro. Ty máš také prezvisko, nie? Chore, to byš mal. Ja Otázka- chcem sa vyženať. Otázka na Ještera. Čo mu nazad ja? A jeho partiu. Čo nedočítal by more, tak ty neuchabiš dočítať, tako reaguje. Čo je mu? No ale co, jebanie? No. Takže taká spoločná otázka. Áno. Či neplánujete v budúcnosti robiť svoje živé podcasty? Verím, že sledovanosť by bola vysoká. Mali sme dať co také na pláne? A dneške Aj sme s tým plánujeme začali. dať co také? Čo dneške sme s tým začali. A, Môžem. Ja? a chceme do toho ísť. Chceme do toho ísť. Máme dať co také na pláne. Časovo nám to tak nevyhovuje, bo robíme. Ale myšlienka bola už taká, že Bola. kľudne však k tomu môžete vyjadriť aj vy. Môžem ja povedať? Nech sa páči. Lebo neznám, či príde tá otázka, No. či v komentároch tam je, ale radšej poviem, že by... Už povedz. Co tak šatuješ? Však upokoj, no, co tak, co? Ako, nič, dobre, nič, radšej počkam, ja isto znam, že príde. Hej? Mhm. Dobre, takže ideme ďalej, hej? Dobre, ďalšia otázka. Zdenko. Na tebe, Robu. To je jeho podcast. Chcem sa opýtať, co sebe myslíš o našich politikov? Na toto som zvedavý fest.
Ešte raz? Že chceš sa opýtať, aký máš názor ty na našich politikov? Ťa nezná nikto prezident. Nie, bratku. Po prvé, politika mě zaujíma. Po druhé, kto je to? A po tretie, kto je to? Vyzdaný. Nie. Politiku ja neriešim. Či neoplatí to. Ani neznám, kto to je, kto s kým patrí. Ďalšia otázka. Otázka. Neviem, či to mám, či to zabudnem. Ale... Teda? No dávaj všetko, čítaj. Že všetko je záledom, hej? Vieš, Dobre. Taká Žaneta Olahová. Ľubo vyzerá ako Rytmus 2. Juj, kedy začne rap? Keď sa ide fotiť fanúšikmi, ja budem ako prvá fanúšička. No, to je po perše. Rytmus vyzerá jak ja, nejak von. Keď ja začnem rap, život si nikda. Je. A ja dám asi teda všetko. Či ešte raz sa chcete mi to povedať? Nie, vyjadrujem sa. Vyšmiali me. Teda všetko. Ja si nesmiel, ani mi slovo nepovedal. ja len svoje pouzu. Co? No, Ty, dobre, ideme ďalej. Zahorská čaja. Comu? Zahorská čaja. Aha. Už sa teším na nové videá. Ste super a ešte keby ste urobili prank na vaše ženy. Môžeme? No, povedz. Znajcu, ktorý bol? Však ja znam. Naše ženy by na toto nepristúpili, lebo Oni neschodí s Kurinom. oni majú dosť nás a nie to ešte s nama spolupracovať. Takže asi nikde. Ďalšia otázka. Peťo, asistent Sliško. Ježiš. Chcel by som sa spýtať, naraz troch, dokázali by ste straviť víkend všetci spolu 3 dní? Nie, Ja sebe dúmam, že hej. nie, že hej. A čo on by nie? Či? nie. On by Môžem osudil? povedať, čo mne? No, to- Akože čo mám takú recenziu? Hej, Poprvé, vražda, krádež, znasilnenie. to považujem, hej, ale berem to. Znasilnenie a strata. Že by jeden náš v tej chate stratil, že Ja sebe to znam predstaviť. Celú noc by sme byli ho ešte raz. no však za to ja nechcem s ním ísť, bo ja by som bol obeť. Nie, ale dúmam sebe, že hej. Že by Nie, sme srandujem, nie. Prečo nie? Pohode. Ideme ďalej. Ďalší komentár. Tak len, taký má názov. Ja asi len toľko, že robte ďalej videá. A to kto tak? Tak len, tak to tu má napísané. Aha, že... Hej, Ďakujeme. nebudeme. Ty nejdeš? Co? Aha, no. Nie, Ale akože oni majú robiť ďalej videá na mne, či aký chuj? Na tebe. ale čekaj, naraz tak vyskočil, ty neíste do kúšok šekros. No. Dobre, chorotu by ste mali. Michal Jarka. Otázka na všetkých. Skúšali ste spoluprácu aj s niektorým známym influencerom, alebo idete len svoje? Nie každý má zmysel pre taký štýl humoru. Neskúšali sme, Neskúšali sme, ani sme neoslovali, ale sme otvorení nebranili by sme sa čomu všetkomu. takomu. To je jedno, či príde Bruce Willis, alebo kto, ideme. Ako nebranili by Čom sme tam sa. patríš, nesúhlasíš? Ako ďalšie, nie, môžem povedať. No, hej. Mal som aj tam veľa, aj písali mi tam, že že neupújdeme k takomu, kto je už viacej od nás. Však my sa neprikláňam, že my sme taco. My sme nič. My My robíme sme- na videa pre zabavu. My robíme toto, co nás baví. Či to vy nás tak súdite, že máme s takým ísť, kto je lepší? My nemáme pretekať. Nepretekáme sa s nikým. Ale čekaj, ľudia to mohli doma za inakšie, akože nemusíte odsudzovať, Neodsudzujem. Nie. lebo oni tomu akože to mali inakšie. Jak inačí? Tak akože či s takým sme ešte nekomunikovali, že... Nie, ako však, no dobré, ale však bolo povedané, že nie, ale nebraníme sa ničomu. Že keby Sme otvorení že keby možnosti. prišla jasný. taká spolupráca, že keby sa Áno. takto ozval, alebo keby, že my sa takomu ozvali, alebo ja, ako však kľudne nie je problém, ja sa domám, že máme dosť také IQ malé, že by sme súhlasili s tým. Ale počkaj, Ľubo, oni tak,
Ja som tak aj reagoval na toto, co tam písali, že keď sa chcete z viditeľných musíte... Dobre, a to, My že, si to je toto, co sobie vy ľudia tu máte, že my się ideme Nevtierame, zviditeľňovať. že akože... My się nie ideme zviditeľňovať, to je Áno. jedna vec. Robíme to vo svojom voľnom čase, lebo každý je zamestnaný. A robíme iba to, co nás baví, veci nič. Nepotrebujeme ešte s nikým predbiehať, ani s nikým superiť. Sú videá, nechcem, chorotu by si mal, ktoré už opakovali po nás. A nerobili a nie jedno video také je. A nerobili sme sa z toho nič, práve že sme boli razi. No jasný. Že Ďalšia to otázka. posunulo ďalej. Dobre, ideme ďalšiu otázku. Marek Fako. Jašter, prečo nerobíte duely na TikToku? Môžem ja? No, nerobíte. Nerobíte. Za to nerobíme duely na TikToku. Bo nie sme zvedaví na to tie halerestamac, to je jedna vec. To je jedna vec. Nie sme, ako tak, nežobreme, pracujeme, bereme výplaty a nebudeme za sebe robiť debilov naživo za halere. Ďalej. Ružičku! To je tak trápne, Hej. chlope, to už by mali aj A toto budem TikTok pre jeden zrušiť. cent sebe rozbíjať vajca na hlave, bo ja neznám co. Obočie tarhac. Dobre, ideme ďalšia otázka. Milan Miko. Jašter, chcel by som sa opýtať, či by si mi požičal 200 do 18. Není problém. Keď ťa urobíš šťastného. Však tebe mi dalo, ty mi nevracú. Doteraz, no teraz co, akože. Nie. Keby som sa poznal, dám si. Nepoznám sa, nedám si. Pochu. Ďalšia otázka. No, ideme. Zle mi povedal? Ja? No. Milan Červeniak. Chcem sa opýtať Ľuba, prečo nerobí pranky na Jaštera, aby Jašter bol nasratý. Lebo na neho nemá. Proste jednoznačná odpoveď je. Znajte útoč. Sanuje ho. Samo. Fošta. To je úplne užíra. Ale ku všetkomu príde. Ku všetkomu raz príde. Ono sa im tak zbíra. A ono sa dozbíra a pukne to. To je do všetkoho. Netreba mať reči, ale konať. Chlope, to ty si do toho ulapil. Dobre, ideme ďalší komentár. Peter. Ako ste sa spoznali a vyzeráte ako bratia, jak traja mušketieri. Prajem vám všetko dobré v novom roku. Napodobne. Díky, bro. Konečne normálna otázka. 6, 7, Jak sme sa spoznali? Už sme to tu povedali, že mi zdá, nie? Že jak sme sa spoznali. už sme aj. Tak požičavali sme si peniaze, tým pádom sme už boli kamaráci, lebo nikto nikomu nevrátil. Tak, To nás spojilo. to nás spojilo. Ďalšia otázka. A? Ja len nepoznám moju odpoveď, ale okej. Skús. Robert Rod Kalenových. Robo, keby si vyhral 50 000 eur, ale musel by si minúť na motor, jaký je tvoj sen? Dobrá otázka. Ja znám, ja podám odpoveď, ale povedz sobie ju ty. Počkaj, mám 50 000 a mám ich použiť na motor. Na motor. Ja som nachylný na motore, mne to je jedno, do čoho šednem, ale Nie na motor. Nie. ako, to ja tak rozmýšľam, znáš? Nie. Ako asi bolo by najlepší, ja znam. Ty už ľubia veľké motory, zviečka, ne? Hej, da co také, to... Jak sa mi volá to? Co? To veľký, co má ten kolo roboce. Ford Panda. Nie, taký veľký, joj, jak sa mi volá. Jak to ide ráno? Land Cruiser. Land Rover. Toyota. Land Rover. Land Rover. Asi toto. Dobre. Aj to. Ideme ďalej. Mhm. Milan Eliáš. Jašter, kedy Ja furt, ja. kedy budete mať nové videá? Nové videá sú furt. Skoro každý druhý deň. Skoro každý druhý deň, ale také vážnejšie, co máme spoločne, musíme počkať, lebo je tam časová zóna, hej. Pracuje. Takže, tak nie? Však každý robí, ja nemôžem výjsť von. Video!
Ľubo, nič doma. Ľubo s tobou v roboce. Akože? To máš chápem, srandy. No. Dobre. Chorotu ideme by si ďalej. mal, keď si mňa teraz nezachránil. Ideš. Adrián Krachňák. Minule ste sa hádali vážne, alebo to boli... Hej. Jak nie? No. S ním hej. Ne, oni asi doma majú, co mi robili video, co ten televízor. Aha. No. Dobre, ideme ďalej. Hm. Richard Mazar. Chcem sa spýtať. No. Ľuba, kde kupuje úzené koriano? Ďakujem. Ty kokso. Čo mi Jasná a odpovedáš? stručná odpoveď. To tí, co me znajú, že ja meso nejím. Takže ja úzené koriano nekupujem, lebo ja meso nejím. Asi to je všetko. Čakaj. Poucíš. Ideš. Jaňo Kundrik. Jašče, kero cigarety vykúri za dzeň. Nebudem klamať, že aj jeden balík pôjde, ale keď mám správy od nich dvoch, aj dva. Nervy. Ideme ďalej? Jozef Cina. Ste super. Koľko máte rokov? Dokopy? Dokopy alebo každý zvlášť? 220. Dobrý. Chceš povedať svoj vek? Ako ja mám svoj vek, hej, ale to ja... Keď spôjim tak... Dobre, Dobre, nie, normálne, Dobre, tak to dobre. môže povedať si pána, však to dedo. Preskoč. Čom? Tak však normálne, povedzme, kto kedy má roky. Náš som tak Aj reaguje, toto si- môj najmladší. Aj toto si nemá si uterec u videu. Hej? Neznam. Akože teraz ty mám utrec ujo. Dedo. Nie, ja môžem povedať skratku. 82, čau. 87. 90. No a teraz sa budú Čo to je miery? A teraz sa budú domať, že 3 roky máme. No, som sa 90. Dobre. Šestitiero. Dobre. Drahomíra Marcinova. Nech sa vám darí, ste dobrý komik. Zasmejem sa. No nič, ideme ďalej. Ježiš. A môžeš s tým gambarom nie hlasnejšie? Hej, že neviem, čo aj čuť na tým videu. Čistá babeta, man. Martin Geci, otázka na jaštiera. Veľmi ma zaujíma jedna vec a to, že ako ste prišli k myšlienke také, že začať dabovať videa niektoré pasáže z filmov, rozprávok a podobne. Pretože sú ľudia, ktorým sa to podarí raz za čas a potom skončia, lebo ich fantázia a humor stráca kvalitu. No lenže vy to robíte už dlhší čas a stále to má úroveň humor a skvelý nápad. Tým na dabovanie. No, to je jedna otázka. To má chápať ďalšiu. Odpovednú. Kedy ešte tam sú? Ešte jedna. No, taká vec, že rozprávka začala tým, že som ležal a som sa nudzil a naraz to prišlo a som urobil nie jednu, dva, ani tri, sú tam viacej, hej. A proste aj pre mňa to dobre robí. Tak. Aj myšlienka, že skúš. No to skúš. Tak. Ďalšia otázka od neho. A ďalšou otázkou je to, že či ste nerozmýšľali nad tým, že začnete dabovať vo veľkom. Celé časti filmov, rozprávok a teď. Aj keď viem, že to nie je len tak a všetko chce čas a úsilie. Ale viem, že by... Ale to je prvý človek, co napísal, že dopodrobna co chce. Však normálne mám strach, akože rešpekt. Že a ešte chce aj uznal to, že to daco chce, že to daco mám. Že to proste čas, úsilie a bla bla bla. Oni čekajú. No ono si tak rozútoril, že ja už ani nezabudol, co treba kazať. Ako ona otázka. Akože... Pojím tu, ne? Ty si Rozmýšľal nerozmýšľal. nad tým, že budeš dabovať Joj, aha. celé filmy, celé Joj. časti filmov. Už som sa pokúšal urobiť nie jednu rozprávočku celú, ale nemôžem kvôli tomu úprimne poviem, že nemám na to prostriedky.
nemám také, jak sa povie, Techniku. presne, nemám techniku na to. Takže môj telefon umožní cca 15 minútové video. Tak. Dobre. Ďalší komentár. Rádom Mariana Balažovci Dunkova. Videa sú super. Díky. Čak daj palec more. No. Like. Už dosť. Ďalší komentár. Keď zaredom, to zaredom. Jak bolo Áno. povedané. OK. Nic. Miroslav Gábor. Vy ste už aj Východ Brothers dojebali. Toto vidíš, som čítal, že nie, že teraz budem ignorovať na vodcov. A to chcú. Ja už čul o nich. Taký troje, jak aj my. Aha. Brothers. Což? Vy ste dojebali aj... Východ Brothers. Ja sa domám, že nikomu Nie. Ani sa nesnažíme nikomu podobať, Chlapci sa vejdú dobre. ani ešte... Prajme sebe, že Ja chlapci sa ti vejdú neviem, bo dobre. ja neznám ich, neznám. Ale akože my sa nemôžeme akože vyrovnávať s Guním, hej? Veď keď to povieš, Ale že nesnažíme sa ani im podobať, ani vyrovnávať. Nie, ani my nič. sa vejdeme svoju, aj oni sa vejdú svoju. A to čo zjedí? Chlapci máte u mne rešpekt. Nevydvojovali oni. Chod. Opaj do nich chuj. Vidíš. Dobre, nebudem No. ísť radšej. No už? Či? A ešte máme? No. Joj, ideme ďalej. Baba Jaga. Wow! Aj Baba Jaga k nám Preráda, priletela. prosím, preráda. Toto. Super videa, komu nesedia, nech to nepozerá. Presne. Moja reč. Neviem, či to mám čítať, alebo Daj. neviem čítať. Dobre, OK, jak chceš. Robert Holub, môžem sa spýtať ešte raz, či si chuj, alebo len čo robíš? Na toto som čekal. Či som chuj, alebo čo len robím? Hej, Prispôsob sa sám na sebe. Toto môže povedať z nejaký 8-ročný, ale podľa tvojho profilu starý chlopčík pušok. Daj, tam je... dobre, ideme ďalej. Ľudmila Balogová. Mne to baví, keď sa na vás pozerám, ste super. Ďakujeme. Marek Popovič. Chcem sa opýtať ešte raz. Prečo sa nespráva tak, aby ty si bol šťastný celý deň? Vieš čo? Nechápem tie Na, otázky. na tento komentár som rozmýšľal doma, prekvapím ťa. Nemám otázku na to. Odpoveď. Wow, ale vážne, neznám. Neznám, ako šťastný. Dobre, ideme ďalej. Neznám. Tatiana Kaloková. Chcem sa opýtať, Ľuba. Konečne! Čiže ten ľad nepodlamal s ním a co zrobil, že tak rýchlo schudnul za jeden deň. Po perše. Nie, nepodlamal sa ten ľad so mnou. Bola tam Ríha. Ja by to vyhral. Tam bola Ríha. A že mi tak schudnul za jeden deň. To, čo robia všetky cigáne. Pošol mi do Turecka, dal mi sebe odjebať žalúdok. Hotovo. Nemal žalúdok. Na jak papaš? Malé, maľušky. Toto vyživí už neviem. Joj, a to ľad, môžem jednom na kus povzať? No. Ľad nemohnu prasknúť, lebo tam je letárny a dolu je plošina. Ne, on zametoval bažricu. Za to... Rozmetoval si, proste videli ste tam, že proste chcel zo sebou urobiť loveckú salámu, no a bohužiaľ. Ne? Ale Otázka na Roba. Čo on nazýva? Majo Dudaš. zajem ho teraz. Ako si začal? Už dlhšie sledujem, že dabuješ videá. Kedy si začal a prečo vlastne? Si super, máš ten humor v sebe. To už... Najprv bola aplikácia Madlibs. Tam toto prišlo, hej, a od Madlibs ja skončila tá aplikácia. Tak som s Madlibsom aj skončil a prišli oni do môjho života. A hlavne tu, no, dobre. Fabian Gregor. Ahoj, ahoj, dobre. Co tu do ňoho? Môžem sa spýtať, koľko Čakaj, rokov... čakaj. To
Co teraz bolo? Tak pozdravujem, že mu tu má ahoj. Ahoj. No ale tak akože co? Aj mne to tak pripadalo. Co? Eroticky. To co bolo? Však normálne ako chlop more. Serus. No. A pýta čočoládu. Môžem sa spýtať, koľko rokov točíte videá? To už bola toto otázka. Nie. Nebolo? Nie. Akože my sme boli rozdelení. Jašter akože fungoval sám. Jašter, kedy roky funguješ? Oj, to som mi prvý povedal, 8 roky to 8-9 roky. A my s Ľubom cca 2. Ty ste boli spolu tam so mnou. My tiež spolu. My sme fungovali akože My dvoje. sme robili sami videá dvojo. Dobre, že teraz nevidíš. A on, Robo robil takisto sám svojo, hej? My fungujeme 2 roky, Robo 8. A spolu akože fungujeme pol roka. Spolu. Takže tak. Miroslav Fako, Ferko. Ktorý z vás má viac žien? Ja sa domám, že každý má doma jednu. Každý iba po jednu, taký zákon to na Slovensku je. Čo? To viete, že neraj A iba. cože sú to? Nemôžeš mať Zákony. Rudolf Kurej. Ľubo, co nedáš pokoj Jašterovi? Ja. Yes. Však to mení či... Aha. Ale co na mnie, że poezją? No. Ďalšia otázka. Valerko Sebi Gadžo. Môžem sa spýtať Ľuba, keď ti naposledy ho precahli? To bolo, môžem ja? To bolo predvčerom. Na prechodze prechodcov. Však to má aj video, je, ale... Noč na more. Sebe ho znáš predstaviť holo? Dobre, ísť. Chorát by si mal ku jasno je polojasnú. Cynthia Kovačová, dobré videá robíš. Počkaj. Ty. Robíš. Ty. Nebolo moje meno tam. To nie, ale to robíš. No však to je jedno, dobre. Okay. Jarka Drobotová Kočanová. Ja by som veľmi chcela vedieť, čo na to všetko hovoria vaše ženy. Sú zvyknutí. Asi teľo. Ideme ďalej. Však to takto odpovedal na túto otázku. Ja rozmýšľal, ale radšej nepoviem, lebo žije so mnou pod strechou. Akože, a naše ženy s nami nežije. Podľa strechu, či jak si tak povedal. Páč, Radová žena už vykúkla a že čaká, že co poví Rado na to. Nič. A tam všet jeho žena. A teraz vykúkla tak, že povedz chorotu by si mal, a jak povieš chujvinu, rozjebem sa. Dobre, budeme tak Tak, otvorení. páč, tak na tebe teraz Keby popatrala, že tu- rozjebem sa. Nebudem menovať mena, že by... Keby tu sedela jeho žena, už mala kťovku, hej, takže asi... No. Chorotu by si mal. Tak to má, čo si jak na si kričala, jak celá je. Ale to žena si more! A vy co, bruchom Lucius? Ale to ona. Dobre, dávajte ďalej. Jak nás to chujovo patrilo. Daj pokoj, bol hrozí príchod, dávaj. No, čaj, polož rozvalku. Šet. Ja, Zdenko Ferenc Karna, ste dobrí. Ďakujeme. I palikera. to by to žalo. Neviem, že toto video bude mať zo zinu, však to jakže bude dlho dávať na YouTube. Môže za to, keď chceš... Tatiana Kaloková. Ona má veľa otázky, to sa všimol. Otázka na Roba. Kde na to chodíš, skad si berieš toto napady? Môžem? No. Úprimne, idem vonku, zafajčím, trepne mi do hlavy, on to urobím. Tak. To by znelo čudne. A posledný komentár, už sme na koncu. Wow. Takisto Tatiany Kalokovej, otázka na Ľuba. Či biruje Driraz. robiť, co? keď skorčuluje? Ešte raz? Či birujem robiť, keď skorčulujem?
Ďakujeme za otázky. Ešte jedna otázka tam bola na začiatku. Na začiatku, Mhm. to som preskočil dáco. Čekaj, ty sa musíš dať toto, lebo ty si nedal všetky komenty. Aj, však toto mi povedal, že tam Nie, všetko. všetko som tu mal. Čo môže? Čo stretuješ? Už keď robíme Nemáš všetky. To mám. Čekaj. Jedna otázka tam bola. Ohľadom. Čakaj, nie, ešte tu je otázka, že od Robka Gunára. Môžem sa spýtať ohľadom Ľuba, ako je na tom cvičení, máš dietou, ďakujem. Nechám ešte nejít. Cvičím. A to je všetko. Hej, Ty kokol. co si hľadal ty ešte? Ja vidím všetko, chore, tu by si mal. Pre ty, dobre, Tu je, ja išiel za radom, všetko. nešiel si. Išiel, Nešiel. no na. No to je to ani... No nie, keď tu za to máš, Dobre. ale však páč, co, more. No, dobre, keď keď... za to nájdeš, daj to tam. Daj všetky. Nie, Nie, on už ide do... Nie, čekaj. čekaj. Tak mi думал. Tu znam, že bola Boli jedna veci, otázka. ja som Jaká? aj povím. Jedna otázka bola aj na mne, že napríklad jak tu, kdež Ľubo? Iveta Tomijová, ahoj, môžeš ešte vytrimať tomu jašterovi, nejde ti na nervy. Ide, strašne mi ide na nervy, ale mám ho jak rád, jak kamaráta. Na jeho toto. zacítil mi čínsku polievku. To tebe Čaj varí čínsku polievku. To chore, tu by si mal. nič. Až Dora, že tam palil malo rozhľadku Tak asi všetko. Ukončíme toto video, lebo sa zbytočne dlho naťahuje. Chystajú sa nové videá, Záleží. o ktoré ešte nechceme prezrázať. Ani my sami o nich neznáme. Budú v najbližšej dobe. Ani my o ničom neznáme, to nemôžeme. Čuješ? Čo motory? Dobre, útor, ty, chore, tu by si No mal. povedz, Robu. Povedz ty na to, každý povedz na to. Tak, normálne, hej. Ďakujem veľmi pekne ľuďom, ktorí nám dali komentáre. Tak. Vážime si to, ale fakt si to vážime. Čakali sme len komentáre trošku také aj, že drastické. Nebude to náš prvý, jak to povie, Podcast. podcast. Ale na druhom už isto budú aj recenzie na nás, aj toto a toto. Len jednu vec poprosím ľudí. Nepošilajte mi do správy fotku a žiadate, že by som urobil video z fotky. Jak? Je to reálne? Dáš? To Asi si nie. tak dosť. Dá, čo nie? Dáš fotku a robíš video. Dám fotku Video. a položím hore zajaca a budem robiť... Dobre, neriešim to. Ja neviem som dal, že by ste znali o tým, hej. A z druhej strany, čo sa týka, že by sme urobili videa aj... Že by sme urobili videa z vašich, z rodiny vašich, hej, že nemôžeš dať co urobiť s tým a s tým. Nie, do rodiny nezasahujeme, nie. Nemôžeš to druhým ľúbiť. Áno, presne. Akože debilov zo sebe robíme iba my. Nie. Trojo navzájom. A ďalšia vec, ja si dúfam, že poviem za všetkých, nedá sa zrobiť video na požiadanie. To nie je ono. Buď máš nápad v hlave a dáš ho von, alebo vôbec nerob nič. Presne. Videá na požiadanie sú najväčšia somarina, co môže byť. Presne. Akože za napady budeme radi. Kľudne. Za napady, alebo že... Príde aj téma taká. Hej. Hej, Víš, že že- chcem také, že Napady na videa, alebo na scénky, alebo na také, že co by sme mohli urobiť. porno nenatáčame. Čo? Chce. Joj, aha, dobre, nie. Kto by chcel vidieť, jak ty ležíš na ním. Nie. Dobre, dosť. Dobre, ďakujeme za komentáre ešte Za raz. komentáre a hlavne ďakujem našim fanúšikom. Majte sa. Čau, Čau, čau. 6, 7. A to je co? Sice, To co? to je ako je co? Ľubo, to co? Ale vážne, tu idú, čo je to? No, co to je? Nie, Six, vaj, co? To sú? 6, 7. A to je co? Murhoži, co s tým doma? Co to je?
Dobre, ja už idem si nájsť to vlastne. To budú noví 6, 7. Dali. Takú chudotu.